17-ročný Milan k nám prišiel zo Serede. Pred časom mal veľké problémy doma aj v škole. K tomu pomohol? Prezradí nám Milan. Ahoj, vítaj, nech sa páči. No, teraz by sme sa mali dozvedieť viac o Milanovi, ktorý má 17 rokov, ako som povedala. Ty si vlastne bol adoptované dieťa, ale žiješ normálne v rodine, v podstate od malička. Od akého veku? Mal som 9 mesiacov, keď si ma adoptovali z dojčenského ústavu v Leviciach. Čiže úplne vlastne od babetka. Aké bolo tvoje detstvo? Tak zo začiatku bolo dobré. Ano. Dozvedel som sa to už skôr, v 7 rokoch, aby som nebol prekvapený. A rodičia ti to povedali? Ako povedali to mi to hneď. Povedali, ako to je. A proste zmieril som sa s tým, neberiem to ako nejaký handicap alebo niečo, že by to bolo niečo zlé. Lenže potom sa to dozvedeli v škole, na základnej škole. A boli tam nejaké posmechy z toho. A dosť mi to ako vadilo, lebo kade som išiel, tade som počul posmechy, aha, tam je ten adoptovaný. To sa ti spolužiaci vysmievali? Spolužiaci aj z vyšších ročníkov. Tak potom som začal navštevovať psychológa. A mal si z toho nejaký zlý pocit, alebo proste? Nie, len proste bolo mi to ľúto, proste, že nevedeli, čo vlastne, čo to znamená byť adoptovaný. A neviem. Proste ťa to ránilo. Hovoril si o tom s rodičmi? Povedal som, samozrejme, tak mamina mi proste povedala toľko, že nič si z toho nemám robiť, že je to úplne normálna vec. Tak som to potom zobral tak, ako to bolo. No ale trošku si mal problémy v tej škole. Začal to v 8. ročníku. Áno. Kedy som prestal chodiť do školy. A prečo si prestal chodiť do školy? Nebavilo ma v škole. A z toho sa odvielo aj ďalšie proste, že som začal klamať rodičov s tým proste, že chodím do školy, pritom som nechodil. To som potom... Súviselo to aj s tým, treba, že sa ti vysmievali, že si tam nechcel byť? Môže byť aj z toho a proste ja už som mal problémy s tým, že ja som aj dosť ako žaloval na spolužiakov. Proste možno aj za to začalo s tým, že... Žaloval si? Áno. A s tým asi to bolo, aj s tým to súviselo proste, že boli posmechy, potom sa pridalo k tomuto. Proste nebol si obľúbený a nemal si tam kamarátov. A nebol to ani kolektív, akože mal som kamarátku jednu veľmi dobrú na základnej, ale to nebol kolektív v tej triede, takže tam bol každý proti každému. Jasné, čiže zlé vzťahy. Potom tam boli doma zasa klanstva, bolo to oveľa horšie, boli aj nejaké menšie krádeže. Čo si zobral doma? Peniaze. A prečo si bral doma peniaze? Ja som tak robil, že som kupoval spolužiakom, čo chceli. A s tým, akože v úvodovkách si získam ich ako kamarátstvo. Lenže proste potom... Potom to bolo horšie, lebo kúpil som to, 2 dni bol pokoj a začalo to nanovo. Zase ste sa nejak nepohodli, hej? Potom som sa dostal do diagnostického centra v Záhorskej Bystrici, tam som strávil 3 mesiace necelé. Ako je dosť neobvyklé, keď žiješ v rodine a dostaneš sa do diagnostického ústavu, to znamená, že tá situácia už bola dosť vyhrotená bola a zrejme ani mamina si nevedela nejako poradiť. Boli úplne ako toho bezradne. Ako to brali rodičia, keď teda... Alebo kto o tom rozhodol, že pôjdeš do diagnostiky? Psychológ a sociálna kurátorka, s ktorou sa mamina spojila, dostala takú možnosť, že dobrovoľný pobyt na 3 mesiace. Áno. Tam... Potom... Tak s tým súhlasila, nič iné nestalo. A ja som s tým tiež súhlasil, lebo potom som si dal, že možno mi to pomôže. A tam som sa proste naučil tej disciplíne, tam bola tvrdá disciplína a tam ani peniaze sme nemali prístup, tam mali vychovávateľia naši peniaze 2-krát za mesiac na nákup do určitej sumy, takže my sme peniaze ani v rukách nemali. Bolo ti tam dobre? Bolo tam dobre, no. Hej, v tom diagnostickom ústave, prečo? Ako, boli sme v Záhorskej Bystrici, to je kúsok od Bratislavy, takže predsa som zo Serede, tam sú nie žiadne také vymoženosti, akože do divadla a tak, a tam sme chodili do divadiel, do kín, do mesta, takže bolo to ako, boli tam aj vychovávateľia lepší. Lepší aj, treba, našiel si tam kamarátov nejakých? To bol kolektív, my sme držali pokope všetci. Čiže 3 mesiace ti pomohli. Čo potom sa zmenilo? Vrátil si sa domov? Vrátil som sa domov a proste uvedomil som si tie veci, čo som robil. Tam práve, že nás to vyhadovali dosť na oči, že ste v polepšovni, robili ste to a to. A potom som si uvedomil, proste nemal som taký prístup k peniazom a tam sme mali konzultácie s psychologom, takže tam sa nedalo ako ani klamať, tam sa nedalo nič, lebo tam sme mali aj komunitu vždycky, takže sme si rozprávali o tých problémoch. Takže. Zmenilo ťa to? Myslím si, že áno, môže si sa stane raz za čas, že možno volačo, ale... Myslím, že ma to dozmenilo. A k tomu pomohla akorát tá kamarátka, ktorú si pozývam, Helenka. Áno. Tá ma psychicky podržala. A okrem teda maminy pani riaditeľky,
ktoré mi dosť pomohli, aj ešte od jednej známej, od pani Adelky, tá mi tiež dosť pomohla, ale myslím si, že ona je pre mňa takým anjelom strážnym a takých ľudí není na svete veľa ako ja. No, táto tvoja kamarátka. Helenka sa volá. Je to tvoja suseda, alebo bývate blízko? Býva oproti mňa v Činžiaku. Býva oproti tebe. A ako dlho sa poznáte, alebo aký vzťah vlastne spolu máte? Máme kamarátsky vzťah a keďže ona pracuje tiež s deťmi, takže vie ako na to, takže vždycky mi poradí a porazí mi si myslím, že dosť. Pomohla ti vlastne aj v tom, aby si našiel tú správnu cestu. Aby som sa spamätal. Aby si sa spamätal. No, Helenka je kamarátka. Koľko má rokov? Je staršia ako ty? Je staršia odo mňa, ale nebudem hovoriť vek. Zdvorili mladý muž. Skrátka, dobre už pracuje, čiže ja neviem, no, to je jedno, koľko má rokov. Podstatné je, že sme Janka za ňou poslali. No a pozrime sa, ako to dopadlo. Katka, Sered je také menšie mestečko, niekde medzi Bratislavou a Nitrou. Blízko je aj do Trnavy, to viem preto, lebo Helenka, ktorú som sem prišiel hľadať, pracuje v Trnave. V každom prípade teraz, podvečer, by mala byť doma tu v Seredi a mala by bývať niekde tu v okolí, kde práve teraz stojím. Idem za ňou. Seredské sídlisko, na ktorom Helenka býva, je pomerne blízko centra mesta. Tu kúsoček je hlavná autobusová stanica. No a kým som ti to všetko porozprával, Katka, už som aj pri vchode, kde by mala Helenka bývať. Zdravím ťa. Ty si vyštudovala pedagogickú školu? Nie, ale ja pracujem s deťmi malými v Trnave. Úžasné, v Trnave. Si Helenka, ale? Áno. Dobre, teraz sme boli u teba doma, už sme išli preč za kamarátko do Tri Činžaky ďalej. Dobre vieme, dobre by sme išli. Nejaký, no to je jedno to meno, nech sa ťa pozval do pošty pre teba. Nech sa páči, toto je tvoje, teba. Kto? Ja neviem ani tušenie. Čo robíš s deťmi? Ja som Anko asistentka a pracujem v jednom pilotnom projekte. Čo sa teraz rozbehalo, to je integrácia rómskych detí do špeciálnych, do normálnych tried. A to znamená, že by to mohol byť niekto odtiaľ, alebo to sú ešte nejaké malé, alebo väčšie? Malé, čo ja viem, môže byť. Vedia už písať, do pošty pre teba už mohli napísať? No jasné, tam sú aj také už väčšie trošku. Dobre, posledná otázka, prídeš sa pozrieť, zistiť, kto to je k nám do Slovenskej televízie, do Bratislavy. A kedy to je? Tu máš všetko, termín, aj čas by tam mal byť, je to cez víkend niekedy, takže nie je to cez pracovný týždeň. No, vidím. No dobre. Katka, toto je Helenka, tesne sme zastihli. To je ona. No, tak to je Helenka. Tvoja Helenka. Áno. Nie si ty do nej trošku je zalúbený? Prosím? Ale nie. Nie? Je to dobrá kamarátka, ktorá ti pomáha. Má priateľa? Neviem. Nevieš, lebo by si mohla myslieť, že ju priateľ pozýva. Myslíš si, že ju napadne, že práve ty ja si neviem. Toto vymyslel? Neviem. Nevieš. Myslím si, že skôr nie asi. Že ju to nenapadne a myslíš si, že príde? Ja to tiež neviem. Dúfam. No tak aj ja dúfam. No, ale mohla by. Mohla by. Zistíme to veľmi rýchlo.